Ahojte, tak Helikontex naskladnil svoju druhú várku nohavicu UTP Jeans Denim Blue. Pozeráte sa práve na ne, je to teda takáto riflová verzia ich veľmi populárnych UTP nohavic. Tá látka je mohutnejšia ako či už tie ripstopové alebo bavlnené. Myslím si, že v tomto období túto látku určite nikto nosiť nebude, avšak ako už Helikontex poznáme, tak je veľmi pravdepodobne, že dlho u nich na skladoch nevydržia, a teda odporúčal by som sa nimi zásobiť. My ich máme akože naskladnené v slušných množstvách, avšak no, tí, ktorí Helikontext poznáte, tak viete, že tým naskladňovaním občas je problém. Tá látka je samozrejme elastická, tak ako aj ostatné UTP nohavice, veľmi pohodlná, podajná. Ten strih je stredný, ale to by som chcel ukázať vlastne na mňa, na kolegovi, aby ste sa teda pozreli, ako tie nohavice sedia. Tak tu už vidíte nohavice UTP Jeans Denim Blue oblečené na nás. Ja mám na sebe veľkosť M, čo je adekvátne jeansovej veľkosti 32/32, teda M regular. Pri mojej výške 173 cm a váhe zhruba 76 kg mi sedia úplne perfektne. Ja vlastne aj také M-ka väčšinou nosím. Kolega má na sebe L regular pri výške 182 cm a na hmotnosti cca 90 kg, mu takisto sedia veľmi dobre. Ono aj keď sú také presné vlastne tie nohavice, ako sú momentálne na nás, tak bez problémov nebránia pohybu. Nenechajte sa pomýliť iba tým 1% elastanu, oni sú naozaj dokonca elastickejšie ako UTPčka s tými 3% elastanu. Môžeme ešte ukázať tie nohavice zo zadu. Čiže toto sú vlastne strih UTP, materiál Denim Blue. Tak, a ešte by som chcel niečo povedať. Kolega tu chodil stále okolo tej horúcej kaše, ale pravda je taká. Odporúčam jeho objednať teraz, lebo o 2 mesiace už s vysokou pravdepodobnosťou nohavice nebudú. A budeme vám musieť zase odpovedať na 1000 e-mailov, že nohavice budú možno o pol roka, možno o rok. Čiže zvážte túto možnosť, je to na vás. Ďakujeme.